Pozdravujem vás z IVI 2025, firma Lučanský Arms, Česká republika. Chceli by sme vám predstaviť naše nové PCCčko Stinger 9. Delayed Matter System, klasické škorpionové, alebo respektíve Lučanský Arms 30-danové zásobníky. Toto je vlastne 8-palcová verzia, obojstranná naťahovacia páka, ktorá sa dá vlastne prehodiť na túto stranu. Úplne jednoducho, napríklad perom alebo šrobovačikom, keď si tu potlačíte malý gombíček, ale podstatné je to, že ju dokážete zachytiť dozadu, hej, a buchnutím po nej dokážete poslať náboj do komory. Taktiež naťahovacia páka štýlu AR-15, zachytený záver vzadu. Tu máte vlastne záchyt záveru z jednej strany, z druhej strany, ambidextrous, OK. Záchyt zásobníku, jeden pákový, taktiež aj z druhej strany a jeden tlačítkový. Hop. Ďalej, samozrejme poistka, veľmi intuitívna a dlho očakávaná pažba od Lučanský Arms, kde vlastne lícnica sa predĺžuje spolu s predĺžením samotného nastavenia. Hej, veľmi pohodlné. Povedal by som, že vlastne improvenutá pažba od Škorpiona funguje na gombíček. Perfektne intuitívna. Zbraň v zloženom stave. Akurát do kabelky. Hop. Samozrejme QD swivel sloty na váš popruh. Taktiež M-lockové predpažbie, na ktoré si dokážete namontovať ďalší slot. Prípadne môžete priamo do predpažbia si QD-škový swivel alebo obratlík rovno zapichnúť. Predpažbie je vymeniteľné, stačí odmontovať tieto dva šroby a časom aftermarket možno, kde dokážete zasadiť aj tlmič. Veľká hodnota pre zákazníka, pretože táto zbraň je modulárna a moderná, hlavne v tom zmysle, že pažba sa nacvakáva na 1913 Picatinny rail, takže dokážete tam dať, ako napríklad pri tejto druhej zbrani, aj pažbu z MCX-ka, ktorá je už dobre známa, etablovaná aj na americkom, aj na európskom trhu. Mieridlá, ktoré vidíte priamo na raili, sú od firmy Lučanský Arms a budú časom taktiež dostupné spolu so zbraňou. Uchytenie tlmiča je na tradičný trilák, ktorý vieme, že je overený a funguje. Táto zbraň neobsahuje nič nové, ale neobsahuje ani nič, čo nepotrebujete. Je to dobré, overené a bude to fungovať Delayed Matter Technology, takže je vlastne protiváha na závere. Vymeniteľné predpažbie M-lockové, na ktoré si dokážete uchytiť doplnky a taktiež vám môžem aj ukázať spôsob, akým vymeníme naťahovaciu páku. Takto ju vlastne vyberiem a takto ju sem pomaly vsadím. Hej. A zase si potrebujem iba potlačiť tento malý nab. Hop. Hej, a zrazu mám vlastne kontrol z preláváka. Taktiež obojstranná poistka. Veľmi dobre sa ovláda vlastne aj ukazovákom, keď dostrieľate. V podstate iba dokážete veľmi jednoduchým spôsobom odísť. Hej.